V podnikateľskom prostredí som nevyrastala. Moji rodičia sú doteraz v zamestnaneckom pomere, aj keď nikdy ma však neviedli za ručičku s predstavou, že ja budem robiť niečo inak. Naproti tomu ma za tú ručičku priviedli asi ako 5-ročnú k folklórnemu tancu. Pri tancovaní som zotrvala až do svojej dospelosti. Práve to bola tá správna cesta, ktorá ma priviedla jednak k samostatnosti, k sebavedomému prejavu a pochopeniu, že to budem predsa robiť inak. Mám vlastné vydavateľstvo, ktoré prinieslo na trh médií jedinečný produkt, internetový magazín womanman.sk, ktorý má svoju klasickú štruktúru obohatenú o 3D panorámy a videoreportáže. Využívam najnovšie dostupné svetové technológie z oblasti IT a grafiky, čo si vyžaduje mať v tíme spolupracovníkov, ktorí sú znali v danej problematike. Medzi moje úspechy momentálne patrí ocenenie od prvej dámy Slovenskej republiky za inovatívny prístup v oblasti mediálnych produktov v súťaži Mladý inovatívny podnikateľ. Som podnikateľka s 3-ročnou históriou, čiže stále môžem hovoriť o detskom veku môjho podnikania. Teda ako podnikateľské dieťa tajne snívam o podnikaní v krajine, v ktorej dostanem v banke úver vtedy, keď peniaze potrebujem a nie keď ich mám. Čo myslíte? Splní sa mi tento sen?